rozprávky, no že sa prihláste. Ktorý počúvate rozprávky radi? Jaj, veľmi dobre, super, dole ruku. Vedeli by ste uhádnuť, toto je aké zvieratko? Bez únavy a bez trémy, tunely si hlby v zemi. Teším sa do školy, čo tam na mňa čaká. Dobre, môže ísť ďalší? Tam máte loptičku. Tu sa zastavte. Podaj mu loptičku. Kamaršovi. No, musíš vymeniť ručičku, hornú ručičku. Kamani, kde máme loptičku? Abraka,
a skús mi ty dostať bota na písmenko R. Kde je písmenko R? R. Tam, môžeš. Ja? Áno. 3, 4. Tvidaj, ty si môžeš byť. A tam to zelené. Na pravičku. Teším sa do školy, čo tam na mňa čaká.